Toto je Trnkov. Obec vzdialená 11 km od Prešova smerom na Vranov. Tu, na Slnečnej stráni, je na predaj štvorizbový rodinný dom. Poďme si ho pozrieť. Dom bol postavený v roku 2018. Jeho podlahová plocha je 120 m². Má dve kúpeľne. Na poschodí sú dve detské izby a spálňa s vlastným šatníkom. Všetko je tu prispôsobené tak, aby dom slúžil vám a nie vy domu. Pri dome je parkovacie státie, terasa a pozemok, na ktorom sa veľa nenarobíte. Všetko potrebné máte v obci na dosah. Ak preferujete prácu v meste a bývanie na vidieku v blízkosti prírody, tento dom splní vaše očakávania. Zavolajte mi, ukážem vám ho naživo.